Takže čaute ľudia, moje meno je Roxana, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska budeme ochutnávať separovú tresku. Neviem. Dneska sa nachádzame v Bratislave, môžete vidieť za mnou, v hoteli Carlton, v prezidentskom apartmáne, kde sme si spravili taký malý krst moje nové tresky v takej uzavretej spoločnosti, ale vy všetci ostatní už to teraz zoženete v rôznych sieťach hypermarketov, menších obchodov, menších obchodných sietí, aj v tých veľkých hypermarketových sieťach, v ktorých to musíte zistiť sami. Je to taká vaša úloha, ale je už skoro všade, takže let's go a dajte mi vedieť, ak vám chutí. Táto treska nie je obyčajná treska, je obohatená o nejaké bielkoviny, čiže je tam cottage navyše, takže jo, je to celkom zaujímavé. Ak sledujete slovenský rap, tak Separa určite poznáte, určite pozná každý zo Slovenska až Česká Separa, to musíte poznať, veď on tu robí generácie ten rap. Keďže ho počúvam aj ja, tak ma táto treska zaujala a chcela som o tom natočiť rovno aj videjko pre vás. Taká ochutnávečka. Dobre, takže Separ vydal nový album s názvom Neviem a ako viete, tak na tomto albume má presne takýto obal tejto tresky. Separ to má so spoluprácou Ryba Žilina, takže som mega zvedavá, ako to bude chutiť. Ale keď si to ochutnáme, tak vám poviem jedno tajomstvo o tejto treske, takže sledujte ďalej. Takže táto treska sa volá Neviem, presne tak ako Separovo album, máme tu aj jeho podpis dokonca, ja vám dám určite aj nejaké close-up zábery, takže ja si myslím, že si to môžeme otvoriť a môžeme ísť ochutnať. Pôjdeš sa mnou ochutnať, Lili? Dobre, tak si ideme túto tresku otevřiť. OK. Dobre som ju otvorila. OK, vonia proste, ako keby to bola treska s cottageom. Takže ideme si zobrať k tomu klasiku. A to je rohlík. Ku každej treske predsa vieme, že patrí rohlík. Takže ideme to skúsiť. Mne to chutí. Proste to chutí jak obyčajná treska s cottageom. Ale je to mega dobré, je to také, nie je to také kyslé ako obyčajná treska, fakt je to dobré. Ako, mne to chutí, chválim. Poď ochutnať. No poď. Zakývaj do kamery, povedz ahoj. No a ochutnaj. It was at this moment that he knew. He fucked up. Je to dobré? Ne, prečo mi to vracáš? No tak to ste mali úprimnú reakciu malého dieťaťa. Ona je z toho zúfala až. Keby ste videli, jak sa tvári, to je top. Ja si ešte dám, mne to chutí. Mali sme tu test. Malým deťom dvojročným to nechutí, takže nekupujte to dvojročným súrodencom ako ja. Dobre, takže v tejto treske je majonéza, ktorá sa vyrába priamo v Ryba Žilina, takže to není žiadny polotovar, alebo ako to povedať. Je to tam. Je to strašne dobré. Poďme to vylúbiť. Tá treska sa nevyrába zo žiadnej drte z rýb ani z ničoho podobného. Sú to hlboko mrazené filety z voľne lovených rýb. Je to aliaska treska, ktorá sa potom tu spracováva. Žiadny odpad. Takisto sa do tejto tresky nepridáva nejaká majonéza, ktorá je z nejakého veľkoskladu alebo niekde. Tu sa vyrába majonéza priamo vo výrobe. Môžeš tam nakúknúť, keď si bol taký zlatučký. A z tejto zmesi vzniká majonéza, ktorá sa dáva priamo do tresky, takže zase žiadny šrot. A taktiež je táto treska obohatená o cottage, takže má na 100 gramov. Takže táto treska má na 100 gramov 178 kalórií a z toho má bielkovín 10 gramov. Takže celé toto balenie, ktoré má 200 gramov, tak je 20 gramov bielkovín, čo je celkom, povedala by som, že fajn. Treska je také klasické slovenské, proste každý Slovák musí ochutnať raz za život tresku. V Česku tuším treska není, ale my Slováci to máme, proste treska je naša. A žilinská treska je o 100-krát lepšia ako tá vaša hnusacká, košická, hnusná, fuj. Dobre, takže ako viete, povieme si niečo o Separovi, takže Separ sa volá vlastne menom Michael Kmeď. Pochádza z Bratislavy a je to už roky dosť známym reperom tu na Slovensku. Patrí do skupiny DMS, čo pozná tiež každý z nás, by som povedala. Každý poznáme jeho najznámejšie albumy, ako je Pancier, OG, Flow the Mord, alebo teraz vydal Neviem. Ako dobre všetci viete, Separ už není len reper, Separ je už biznismen, investor a mnoho ďalšieho. Je to proste náš kuchár, vie nám poriadne navariť.
Dobre vieme, že Separ má aj vlastné energetiky, ktoré sa volajú Extrém, má aj vitamíny proti opici, tuším, že sa to tak volá, že ti to pomôže, keď sa opieš, ale to neviem, neskúšala som to. Ešte má dokonca aj vlastnú proteínovú tyčinku, neviem. Hoci čo som vlastne spravil. Konec koncov aj tie predaje tých produktov, tým, že boli v určitom bode každá z tých vecí najpredávanejšia vo svojom segmente na Slovensku, tak svedčí o tom, že to není akoby hovno, vieš. Mal aj rohlík, za čo bol na ňo spustený akože extrémny hejt, čo nechápem za čo. Mohol to vydať rovno s tou treskou. To by bolo úplne dokonalé. Myslím si, že spojenie albumu Neviem s touto treskou je super. Konečne vydal album, kde viac trošku rapuje a táto treska k tomu, hele, treska je tradičná slovenská. Podľa mňa to dobre bolo. Dobre, a to tajomstvo, čo je na konci tohto videa. Táto treska už sa predávala, len v inom obale. Volala sa Cottage treska. Len sa asi veľa nepredávala, tak vymysleli spoluprácu, ale nevadí, mne to chutilo. Ako môžeme vidieť, zloženie majú rovnaké, majú obidve rovnaké hodnoty na 100 gramov a je to isté. Jediný rozdiel je, že klasická treska má 140 gramov a od Separa 200. No zhodnotila by som to tak, že táto treska je chutná, je jemná, není taká kyslá, takže mne o mnoho viac chutí a akože celkovo je fajn. Podľa mňa je lepšia ako obyčajná a má aj viac bielkovín, takže podľa mňa to je o 100 krát lepšie. Ak ste túto tresku ešte neskúšali a chcete ju vyskúšať, tak prosím vás, dajte mi vedieť dole do komentárov, ako vám chutila, alebo kedy si ju idete kúpiť. Ja som ju kúpila v Tesku za 2,40, dá sa kúpiť už aj v Kauflande a tak ďalej, v Lidli som ju ešte nevidela, ale v každom Tesku je podľa mňa aj v Kopke už bude všade, takže podľa mňa je to dosť dobrý nápad. Som zvedavá, čo od Separa budeme chutnať na budúce. A ak sa vám videjko páčilo, dajte like, pacnite odber a ja sa s vami lúčim a je dobrá. Rokanek tu hrá jak šéfov tón, daj ten like, veď vieš čo je vibe, komentár zanechaj, nech to má drive, daj odber, daj ten zvon. Rokanek tu hrá jak šéfov tón, daj ten like, veď vieš čo je vibe, komentár zanechaj, nech to má drive. Rokanek vré, nová vlna letí, obsah tak fresh, že aj algoritmus svetí, hity čo ťa chytia, zostaneš v nich vysieť, klikni na ten sub, nech sa čísla blízke jak v sieti. Nie je to len kanál, to je životný štýl, kto raz klikne play, ten už nikdy neodíď. Tak nie sa ticho, buď súčasť crew. Rokanek to rozbíja, ide rovno cez múr. Daj odber, daj ten zvon. Rokanek tu hrá jak šéfov tón, daj ten like, veď vieš čo je vibe, komentár zanechaj, nech to má drive. Daj odber, daj ten zvon. Rokanek tu hrá jak šéfov tón, daj ten like, veď vieš čo je vibe, komentár zanechaj, nech to má drive. Komentuj čo chceš vidieť na budúce, sme komunita, nielen ďalší účes. Od hier po vlogy, smiech aj fakt info, každý nový diel je čisté bingo. Rokanek vibe to je čistá vášeň, každý deň rastie, nie je to len fráza. Tak zdieľaj to s partiou, nech to ide hore, aj to je scéna, priprav sa na more. Daj odber, daj ten zvon. Rokanek tu hrá jak šéfov tón, daj ten like, veď vieš čo je vibe, komentár zanechaj, nech to má drive. Daj odber.